Nakoľko sa s mojím mužom naozaj veľmi milujeme. A čo vám poviem, pekného chlapa mám. Tak sme mali plodné obdobie. No a z troch sa pomaly stali 4 a privítali sme do nášho života našu úžasnú a milovanú dceru, malú Emku. Každému z nás robí radosť, proste je rozkošná a úžasná. Takže po druhé som porodila a opäť sa mi podarilo porodiť prenádherné dieťa. A hlavne zdravé. Takže našu rodinu obohatila nielen o plač a pokakané plienky, ale aj o ešte väčšiu dávku lásky a veľa milých a úsmevných chvíľ, ktoré vďaka nej zažívame my všetci a milujeme ju. Úplne všetci a najviac na svete.